Ako si začal vlastne podnikať? A to bolo niečo fantastické, na to v živote nezabudnem, pretože ja neviem, mal som už vymyslený nejaký software, tak samozrejme musel som to legalizovať. Ako ty si vlastne prepojil tú cestu, čo sa budeme o nej baviť, tej pomoci tým ľuďom s podnikaním? My keď hovoríme o pomoci ľuďom, tak často máme na mysli nejakých chudobných alebo nejakých To vylúčených. sa chcem tomu dostať. Ale ja som našiel vylúčených ľudí aj medzi bohatými. Jeden pán povedal, koľko chceš peňazí? A ty si povedal, ja nechcem peniaze, ja chcem tvoj čas. Mali sme chlapca, aj máme chlapca, ktorý prišiel k nám z detského domova, mamu nepoznal, utekal a zistili sme, že uteká na hrob tej mamy a lyháva na tom hrobe. To ma tak, v tej kutiku toho, v tej duši som si myslel, že áno, ale ten človek proste to nedal hneď po pár hodinách. A ty si mi sám povedal, áno, týmto ľuďom treba dávať viac šanci. Čiže má len dve záľuby, cigarety a mobil. Hej. A my nevieme s ním pohnúť doľava, doprava. Vlastne rodičia s ním nevedia pohnúť. Že... Pôjde niekomu o život. Zvieraťu alebo človeku. Komu dáš prednosť? A mňa desí jedna vec, že ja neviem, tých 10-15% ľudí odpovedalo, že zvieraťu.